Pred pár dňami sa na sociálnych sieťach v meste Trnava objavil príspevok, ktorý upozorňuje na to, že je potrebné vyrúbať niekoľko stromov v kontakte s pripravovanou investíciou na ulici Veterná. Chcem sa za odbor investičnej výstavby k tomuto vyjadriť asi následovne. Naše akcie nikdy nie sú prvoplánové a vždy nadväzujú na nejaký koncepčný celok. To znamená, aj v tomto prípade nadväzujeme na cieľ udržateľnej mobility v meste Trnava a zároveň na schválený územný plán. V tomto konkrétnom prípade je účelom stavby dobudovanie súvislého cyklochodníka pozdĺž Veternej ulice až po koniec Strednej odbornej školy elektrotechnickej, čím sa prepoja jestvujúce cyklochodníky od križovatky s Východnou a cyklochodníkom ku križovatke so Sibírskou ulicou. Osadenie trasy do živého a neživého prostredia mesta bolo podobne ako v iných prípadoch dôsledkom kompromisu, keďže okrajové podmienky nám určujú šírkové usporiadania, určujú nám ich normy, určuje nám ich zákon a v neposlednom rade sú to siete a ochranné pásma súvisiace so zeleňou. Náš cieľ bol od začiatku následovný, aby sme sa vyhli výrubu dlhovekejších drevín a v maximálnej miere ich ochránili. Verím, že občanov presvedčí náhradná výsadba v podobe 10 nových stromov Brestovec južný a rovnako tak 200 metrov nových krov a 400 metrov nových trvalkových záhonov.